Pán Riabov, neviem, čo ste urobili pre mesto alebo krajinu, lebo na webe neexistujete ani ako Košičan, ani ako lokálny podnikateľ, živnostník či daňový poplatník. Teda v podstate neviem, kto vám prispieva, čo je len na základné životné potreby. Lebo právna či ekonomická prax tým zdrojom príjmu nemôžu byť. To som si na základe vášho prejavu istý. Prečo som si istý, dojde každému, kto nájde tieto verejne dostupné údaje a porovná ich s vašimi verejnými tvrdeniami. Takže v apríli 2026 oslavuje spoločnosť Špagesero niečo ako dospelosť. Bude mať 18 rokov, úspešných rokov, čo môže byť prvým dôvodom vašej záštie, keďže ste mi osobne spomenuli asi 3 vaše pokusy podnikať, ktoré buď skončili, skrachovali, alebo ste sa ich museli zbaviť. Z uvedeného faktu a v spojitosti s témou sauna uvediem fakt číslo 2. A tým je, že za ostatné 3 roky moja spoločnosť aj v oblasti wellness určuje trendy a kvalitu a nasadila najvyššiu latku akosti, ktorú máme potvrdenú tisíckami verejne dostupnými recenziami. Teda v oblasti wellness má môj tím absolútne najvyššie postavenie. Nemáme konkurenciu. Ak kvôli nejakému legislatívnemu analfabetovi má takáto spoločnosť zmeniť po 17 rokoch konateľa pre účasť vo verejnej súťaži, lebo jej majiteľ získal na 4 roky dôveru voličov a zastupuje ich aj v komunálnej politike, máte svoje myslenie buď úplne pomýlené, alebo len chcete lacno zaujať nelogickými spojeniami, ktoré môžu zaujať maximálne tak neznalé alebo po povrchu plávajúce publikum. Mňa obhajujú výsledky a tie mám v profesionálnej práci a obzvlášť v oblasti wellness špičkové. Zákazníci prémiového Nova Spa, napríklad aj tu sedím, v priestoroch, ktoré dokonca v roku 2023 získali cenu verejnosti za najkrajší verejný interiér na Slovensku. Aj to je jedna z maličkostí, ktorá do nášho mesta má potenciál prilákať turistov. V mojej politickej činnosti, ktorou sa každopádne neživím a robím ju len ako službu pre susedov a Košičanov, som od získania mandátu poslanca zarobil pre samotnú mestskú kasu, pre kasu mesta Košice viac ako 1,2 milióna eur. A ušetril som svojimi návrhmi ďalšie milióny poukazovaním na neefektivitu práce a správanie sa vedenie mesta. Či to bolo za Rašiho, či za Polačeka. K samotnému wellness na plavárni ste sa veľmi šikovne skúsili zmiasť publikum a diváka, čo je však jediná vec, ktorú vás evidujem ako úspešnú. Spojili ste cenu rekonštrukcie celej plavárne s cenou wellness. Tak uvediem túto poslednú vašu hlúposť na pravú mieru. Takýto wellness, ako je na plavárni, dokáže moja spoločnosť postaviť za 150, maximálne 200 tisíc. Keďže základnú ekonomiku u vás asi ťažko hľadať, dám len základnú matematiku. Ročne platíme TEHu minimálne 40 800 eur za nájom, čo znamená, že každý štvrtý rok si môže TEHo alebo mesto objednať výstavbu ďalšieho wellnessu, lebo 4x40 je 160 tisíc. Možno sa potom ten ďalší wellness už podarí vyhrať aj menej kvalitným firmám. A ako ste spomínali, aj vy ste už jeden prevádzkoval a krachol. Prevzal som si dnes vaše nápady a podnety za ostatné mesiace, ktoré dávate von na videách. A keďže ani pri pamätníku ruským vojakom, ani pri iných pseudokauzách, čo v rámci svojej kampane vytvárate, nedokážem nájsť jediný náznak prospechu či naplnenia pokladnice nášho krásneho mesta Košice, a teda nevidím žiaden reálny dopad na kvalitu života jeho obyvateľov, ja vám nemám ako pomôcť. Moje meno je Miroslav Špak. Podnikám viac ako 20 rokov a som poslancom mesta Košice, pretože mi moji voliči dali dôveru.